prácu a to je v podstate možnosť, kedy sa človek môže akože zamestnať. Hlavne to, že mám už starších rodičov a myslím, je to veľmi dobrá skúsenosť aj pre osobné vedomie a vedenie, že by som vedela, ako sa o nich mám potom postarať. A takisto je to možnosť potom aj zárobku. A keďže moja mamka tiež sa venuje v oblasti zdravotníctva, tak ona vlastne ma tiež k tomu motivovala a vlastne mne sa tieto poznatky veľmi zídu alebo ma aj zaujímajú, takže som aj rád, že som takýto kurz vlastne našiel, že vlastne sa realizuje. Určite jednak z toho finančného hľadiska a aj preto, že ma táto práca veľmi baví a začala baviť v podstate, keď som si začala tento kurz robiť. Dozvedela som sa prostredníctvom internetu. O váhu cez internet a tiež jedna známa si robila u vás tento kurz. Takže hovorila, že bola spokojná, ja som si popozerala vašu stránku a som si povedala, že prečo nie, vyskúšam. O WOW Akadémii som sa vlastne dozvedela cez jednu priateľku, ktorá si robila takisto ten opatrovateľský kurz. Viete čo, veľmi dobre. Akože je to veľmi príjemný kolektív, čo sa týka rektoriek, alebo aj celkové prostredie je veľmi pekné. Veľmi, akože bola som veľmi spokojná. No tak minusy ani neviem, žiadne hádam minusy. A plusy všetko. Inštruktori boli príjemní, vychádzali nám v ústrety, keď sme sa niečo pýtali, vedeli nám odpovedať. Bolo to príjemné, spoznala som nových ľudí, takže každá skúsenosť je len plus. Tak aj niektorí tam boli, čo už aj opatrovali tých klientov a niektorí úplne nováčikovia, ale v tom to bolo dobre, že sme sa mohli medzi sebou tak porozprávať, no a nejako si poradiť a po prípade pomôcť navzájom. Niektorí možno už si našli prácu v tej oblasti. Bola som veľmi spokojná jednak s personálom a jednak s prístupom. Klienti sú tam veľmi pozorní, milí. Samotný kurz vôbec nebol náročný, absolútne, bol v pohode. Skôr náročná bola prax. Teória je jedna vec, ale prax je úplne iná. Takže niektorí ľudia nemajú na to žalúdok, doslova, že skončili s tým kurzom. Preto hovorím, že v tej praxi je najlepšie sa otestovať. Tam už to dalo človeku zabrať. Ale zase sme sa to v podstate stretli v praxi, že čo to vlastne odnáša, že nielen sedieť a v podstate sme sa to učili len tak teoreticky, ale keď sme tam prišli, tak sme videli, že ozaj tá prax je ťažká, náročná, lebo s ľuďmi pracovať je veľmi ťažko. A všetko treba vyskúšať na vlastnej koži a človek potom vie, či na to má, či na to nemá a či ho to bude aj trochu baviť, lebo táto práca musí človeka baviť. A napriek tomu, že je tá práca náročná, určite zo začiatku to nie je jednoduché, ale ja som si tých klientov obľúbila a začala sa mi tá práca páčiť. Začalo sa mi tam dariť a prehlbovanie tých vzťahov vlastne mi napomohlo sa utvrdiť v tom, že vlastne tá práca je skvelá. Vašu spoločnosť by som odporúčala každému, už len kvôli tomu, že títo inštruktori vedia odpovedať, sú z praxe, nie sú to nejakí teoretici, ktorí len sedia pri nejakých knihách a brožúrach, ale sú z praxe. Myslím si, že aj celý personál vo WOW je celkom kvalitný a že kvôli tomu je aj tá firma tak dobre založená, že všetko funguje tak, ako má. Určite vo WOW Akadémii by som odporúčala tento kurz hlavne kvôli tomu, že sú tu skvelí lektori s veľmi dobrými a odbornými schopnosťami, skúsenosťami z praxe, keďže títo ľudia sú fakt akože zo svojho fachu. A určite aj preto, že si myslím, že nie je to nejak finančne náročné tu napriamo v agentúre WOW. Keď sa chcem zamestnať a chcem pracovať v takejto oblasti, tak je to veľmi dôležité a nutné v dnešnej dobe.